Nespokojnosť s podporou samospráv Združenia miest a obcí Slovenska vyjadrili v hlavnom meste ich zástupcovia, medzi ktorými nechýbali ani Krupinčania. V druhej polovici februára sa v Bratislave konalo protestné zhromaždenie mestských organizácií alebo mestských úradov, miestnych úradov z MOSu za určitým účelom. O čo išlo? Áno, 22. februára sa v Bratislave konalo veľké protestné zhromaždenie zástupcov Združenia miest a obcí Slovenska, čiže miest a obcí na Slovensku. Aj keď teda zo strany médií, mainstreamových médií hlavne bolo toto zhromaždenie pomerne dosť podhodnocované a by som povedal, že dehonestované. Podľa mojich odhadov sa tam zišlo viac ako 2000 zástupcov, starostov a primátorov z rôznych kútov Slovenska, od východu na západ, od severu na juh. To najdôležitejšie posolstvo bolo hlavne, čo sa týkalo nečinnosti zo strany štátu pri pomoci s nákladmi na zvýšené ceny elektrickej energie a plynu, pretože ten strop, ktorý nám štát dal 99 eur na plyn a 199 eur na elektrickú energiu, je vysoko nastavený a vieme, že v súčasnosti tie ceny trhové, ktoré sú o dosť nižšie, čiže v podstate štát nebude musieť takmer nič a takmer nikomu na ten rámec preplácať. Ale napriek tomu, aj keď sú tie úrovne okolo 160 eur za silovú energiu, tak ten nárast činí viac ako trojnásobok, čo je pre mnohé mesta a obce takmer neudržateľný stav. Ďalšie posolstvo smerom k vláde Slovenskej republiky bolo ohľadne presúvania zodpovednosti kompetencií na mesta a obce bez finančného krytia. Hoci aj Európska charta samospráv, ale aj naše zákony hovoria o tom, že všetko, čo štát preniesie na mesta a obce, má byť kryté finančnými prostriedkami. Žiaľ, nestáva sa tak a nie je to pravidlo. Štát naďalej prenáša zodpovednosti a povinnosti na mesta bez finančného krytia. Čiže toto boli také dva najdôležitejšie posolstvá, ktoré boli z tohto štrajku, ale samozrejme boli tam aj iné požiadavky týkajúce sa sociálneho zabezpečenia, školstva, širokej problematiky vlastne týkajúcej sa občanov miest a obcí na Slovensku, pretože my sme nešli protestovať sami za seba, ale išli sme protestovať za obyvateľov nášho mesta našich miest a obcí, pretože jednoducho sa im znižuje tým ľuďom ten životný komfort. Mnohí ľudia, hlavne dôchodci, sociálne slabšie rodiny, nemajú na to, čo štát na nás prenáša, pretože všetko sa prejavilo jednak nadmerným rastom cien energií, cien potravín, cien služieb a všetkých ostatných komodít, ktoré sa teda preniesli do života, do každodenného života občanov a samozrejme aj do rozpočtov miest a obcí. Mne sa donieslo do uši, že medzi vás neprišiel nikto z vlády ani z parlamentu. Je to pravda? Áno. Na to, že tam bola taká široká komunita starostov a primátorov miest, žiaľ, nikto z vedúcich čelných predstaviteľov štátu si nenašiel čas, ale ono to hovorí za všetko, aj za aký je ten prístup štátu k samosprávam, pretože mne to častokrát pripadá, ako keby sa snažili ešte zlikvidovať to jediné, čo funguje, tú kostru toho štátu, a to sú mesta a obce. A takouto formou aj nečinnosťou, aj aroganciou, aj nevšímavosťou, o tom to len svedčí, že jednoducho ten prístup je skutočne taký, ale ono je vidieť, že akým smerom sa uberá tá naša spoločnosť aj tá teda vláda, kde už pomaly nie je ani nejakých zodpovedných ministrov, respektíve niektorí členovia vlády zastupujú viacerých a potom nie je ani partnera na rokovanie. A smutné je to, že jednoducho tá vláda za tie 3 roky nevypočula ten hlas z obcí a miest, že čo sa reálne v tých regiónoch deje, a podľa mňa tí ľudia ani nemajú páru o tom, čo reálne ako ľudia v tých regiónoch žijú. Čo môžeme čakať, alebo aké sú výsledky toho? Bude ešte nejaké ďalšie rokovanie, alebo vyvoláte nejaké rokovanie s vládou, s ministrami, s členmi parlamentu, alebo ako to pôjde ďalej? Obávam sa, že vzhľadom k tomu, že tie voľby sú posunuté na september, tak je to už len také 9-mesačné dožívanie a neviem, či skutočne nájdeme nejakého partnera a budú schopní prijať nejaké skutočne zásadné stanovisko, ktoré by mohlo pomôcť v tejto ťažkej situácii. My sme sa snažili aj náš rozpočet nastaviť tak, aby sme neobmedzovali základné služby. Samozrejme, museli sme upraviť niektoré položky vzhľadom
vzhľadom k nárastom cien, ktoré sú, ktoré sa nám premietli do nákladov, a hlavne to bolo v školách, školských zariadeniach, ale aj v oblasti odpadového hospodárstva, ale snažili sme sa pokryť náš rozpočet na tie vysoké ceny energii, ktoré máme nastavené tak, aby sme neobmedzili ten základný komfort občanov v našom meste, aj tie služby, ktoré sú. Samozrejme, na prvom mieste musia byť základné samosprávne funkcie. To znamená komunikácie, letná, zimná údržba, svietenie, zásobovanie pitnou vodou, prenesené kompetencie v oblasti školstva, originálne kompetencie v oblasti školstva, čiže materské školy, centrum voľného času, voľnočasové aktivity pre deti. To sú také základné samosprávne funkcie, ktoré sme povinní a ktoré musíme zabezpečiť. Samozrejme, skôr, kde si to môže odniesť práve tá nadstavba, to je určite kultúra, šport. Zatiaľ sme opatrní aj v rozdávaní nejakých dotácií, pretože tak aj samosprávny kraj, ako aj my budeme musieť ubrať z toho rozdávania, z tej rozšaftnosti v oblasti rozdávania nejakých dotácií. Čiže myslím si, že tu v týchto oblastiach to až také nebude, a preto aj si myslím, že všetky aj tie športové kluby, kultúrne organizácie by sa mali skôr uberať aj cestou snahy získavať nejaké sponzorské príspevky alebo nejaké iné zdroje, ako sa spoliehať vo všetkom, že všetko zabezpečí len a len mesto. Ono takto nebude a treba skutočne si uvedomiť, že tá situácia je pomerne zložitá a možno najzložitejšia za uplynulých 30 rokov, za koho sme sa stretli. Ale vravím, základné samosprávne funkcie, tak aby mesto fungovalo, máme pokryté. V rozpočte aj my hľadáme úsporné opatrenia tak, aby sa to čo najmenej dotklo ľudí, občanov nášho mesta, kde vieme ubrať, ušetriť. Určite budeme sa snažiť získavať cudzie zdroje na rozvoj mesta, menej používať z vlastných prostriedkov, ak tak iba na spolufinancovanie projektov, a snažiť sa nejakých 90-95% získavať z iných zdrojov. Buď z fondov Európskej únie, zo štátneho rozpočtu, alebo z iných zdrojov, z ktorých očakávame, že by nám teda mohli prísť, takže týmto smerom sa budeme my ako mesto uberať, ale určite by som zatiaľ upokojil občanov, že nejaká taká zložitá situácia nehrozí, zatiaľ to zvládame vykryť, ale uvidíme, čo bude pri súčasných cenách tých energií ďalej, ako to budeme vládať.